Ahoj ľudia, ja som Luna a toto je moje video z Toka Boka. No a ja som vám chcela predstaviť moje postavičky, tak to vyzerajú. Ako môžete vidieť, toto je mama, toto je taká sestra, ktorá nemá rada toho mladšieho brata. Ja som postavila takto dom. No, a ja vám ho ukážem, celý takto majú dvor, že tu majú vešiak, taký, že si tu sadnú, taký drink bar, ako keby kolbežku. Tu majú tašiek, nečudujte sa, ja rada chodím na nákupy s postavičkami a tak. Obývák, kuchyňu. Tu je mamina a tejto mami a tohoto malého, to je chlapček, aby ste vedeli, izba, tu majú lekárničku, áno, keby sa niekto zranil. A potom tu je táto kúpeľka a tu je tej sestry izba. No, tak ja mi ešte predstavím. Ona je mama, má 25 rokov a volá sa Margareta. Počkajte na chvíľočku. Ja to ešte nemám. No a toto je, prišla moja kamarátka a za toho malého chlapčeka bude hrať moja kamarátka, sesternica, no. A ako som hovorila, toto je mama, má 25 rokov, ako som hovorila, volá sa Margareta. Teraz ona je mladšia sestra, ona nebude mať rada toho malého, ale k nej bude taký celkom milý. Že ona bude mať rád a tak a viete? Ale jeho nie. No. A ona sa volá Stefanie a má 14 rokov, alebo tam 15 bude mať rokov. No, a toto je chlapček Denis a Denisko a bude mať napríklad 5 rokov. Čiže môžeme ísť do príbehu. Jo. Tak my ukladáme. Tak ja som dovarila svojim deťom. Určite im bude chutiť moje jedlo. Moje jedlo, nie jedilko. No, tak ja sa pôjdem pozrieť zase teda. Áno, my keď nebudeme otvárať tie dvere, tak to akože sa nám nehnevajte úplne. Nebudeme stále otvárať tie dvere a tak. Ideš už jesť potom? Pripravila som ti donútik. Áno, pozdravím Sajkoru. Áno, zavolajú tu rovno. Klop. To si ty košte. Môžeš ísť spávať. Trpaslík. Mami. Čo sa deje, moje zlatíčko? Áno, a k tomu sa bude chovať tak milo. Nie tak zle. Ona bude tých paslík. Nehovor mu tak, jak mu hovoríš. Veď sa prezlečila idem. Tak fajn. Ja sa môžem prezliesť. Jasné, že je zlato. Počkaj. Ja sa tu teda prezlečím. Ja chcem byť v mojej obľúbenej mikínke. Tak fajn, tak si ju obleč. Ja sa tiež prezlečiem, môže sa ešte chvíľku pohrať, môže bedničke, hračičky. Ja to viem. Nedávaj si dole okuliarky, lebo nebudeš vidieť. No jasne. Alebo ja ostanem v tom. Chvíľka potešenia. I believe I fly. I can see my fly. To je okuliare. Moje okuliare.
bubbly butterfly. Ja nevím. Se nestalo? Tak fajn. Tak teda ja si vyvolám tie hračky. Ja nemôžem sa ani prezliesť. Vezmem si niečo pekné. Všetko úplne pekné. Toto čierne radšej nie. Mám si niečo doma. Ide Bráško. No choď. Pardon mi, keď im máme okuliare tak. Strašné. A tiež som zabudla povedať, že ona do školy bude brať takéto okuliare, pretože akože nebude poriadne vidieť do diaľky. Ja sa prezločím. Toto má všetko oblečenie pekné. Veď ja viem, nemusím mi to pripomínať. Ach jaj. Berem si to, toto je pekné. Nič neber. Ešte sa Dá si povedala, že všetko oblečenie je pekné. Si gel. Na voňavku ja sa neviem prečo, aby som pekne voňala. Beriem ešte čelenku. Vyzerám v nej pekne. Tu, tak sme tu, mami. Ty máš tu v strede stoličku. Ja viem. Ja mám donát. Áno. Ňam. Nie, držím ťa akože. Pardon, som ťa chytila. Tak je to tam domičky. Ja viem tak, že je špinavé, ona takže umýla. Hejda. Môžem si popozerať teľku? Áno, jasné, že môžeš. Tak, máš tu nejaký detský film? Nemám, akože my dáme niečo, akože pre väčších napríklad toto tu autíčka, akože to sú normálne autíčka pre deti, akože. Takže to je autíčko tutu, tak sa to akože volá. Alebo to je, viete, napríklad vláčik Tomáš, alebo jaký je ten, Normálne na mne je telka. akože auta, proste nejaké pre chlapčikov maličkých, akože. Ja viem, že nevyzerajú úplne pre chlapcov maličkých, ale dobré. Ideme ďalej do príbehu. Ja idem s kamoškami vonku. Tak fajn, ale na večeru sa vrátiš. Áno. Mohla by som ísť so sestrou. Nevadí ti, keď dostaneš doma? No, dobre. Ja, vieš, veľmi jej neverím. Mami, mi neveríš? Verím ti. Tak ma zober sebou. My ostaneme doma a potom môžeme ísť. Alebo vieš čo? Pôjdeme do zabavného parku. Všetci spolu. Tak fajne sa idem vymodiť. A ja si čo mám zobrať do toho akvaparku? No nie do akvaparku, ale iba do zabavného parku. No tak do zabavného parku. Ja si milím akvapark so zabavným pajkom. To nevadí, zlato. To vôbec nevadí, to není zle. Ja si vezmem toto s kabelkou. Tak. A potom ja sa pôjdem obiesť. A mám si tam zobrať nejakého pisácika. A počula som, že tam majú automat s plišakmi, že nemusíš si brať. Super. Tak, nalakujem si nechty. Takže si lakuje nechty, takže ja som jej nestihla dať ten lak do ruky. A vypni ešte telku, zlatičko. Aj, Akurát to umýla mamička. jasne. Tak, ja to vypni vypnem. telku. Prečo to nejde? Neboj sa, to chvíľu pôjde, to len musíš trošičku dlhšie podržať ten kadlík. Že tam je nejaký kadlík, ktorý ti drží, hej. Alebo proste nejaký gombík. Teraz ovládacom vypnem. Správne, no ty sa to už naučila, som teba tak pyšná. Tak poď. Je to zábavné do zábavného pajku. Chceš si vzať toto peknúčke?
Dobie. Alebo mikinku, alebo... Ja tam potom. toto peknúčka. Tak fajn. Viaže i segla sa išla moniť. Tak Zatiaľ, ja čo robí budem sestra. pekný. Zatiaľ, čo robí sestra. No ja si vezmem tento lak, ten je pekný, namalujem si nechty. A počas toho zavolám kamoška. Tá sestra vie fakt robiť veľa vecí naraz. Pardon, to nebude umaliť, to bude ona. Ja sa obočím do toho. Zatiaľ sa môžem pohrať. Áno. Pardon, to obočenie stojí tak blbý. Tak si viem psíka. Nestojí. Tu. Malý chlapec sa. Tak, tu máš ty peňažky, ja mám tu peňaženku, ja sa zatiaľ idem ešte pozrieť na svoj notebook, OK? OK. No, my sme sa trošku porozprávali ešte počas toho. Tak, zavolala som kamoške, že pôjdem do zábavného parku, no tam bohužiaľ nemôžem a majú nepustí. Čo by som ešte mohla zatiaľ robiť? Sestra, už ideš? Áno, počkaj. Blbče. Hej. Idem ešte na vecko zatiaľ. Trochu vykadiť. Tu. Tak ja si to odložím, už sa nechcem hrať. Bože, už von, ja už neviem tiež, počkaj. Áno. To toľko. Ja som niečo dorobím, OK? OK. Si zaplatím peňažky, aby sme tam už nič nemuseli platiť, iba keď niečo budeme ešte chcieť. Prečo to zobral? Sedieť na kolobežku? No. My sme chceli zobrať ešte jednu. Tela bude. Tak, dobre, už sme zobrali aj kolobežku pre brata. Tie tváre im zase zmizli. Tak ja radšej tu budem sedieť. Počkám na mamku. Tak, ja už som to dokončila, vypnem to. Mami, Áno, už idem. idete? Áno, sestra videl chudiu z vecka, akože ja som neotvorila tie dvere, už ja to otvorila. Tak. Smrdí, doporučila, aby som tu nechodil niekoľko dní. No, týždeň, prosím. Voňavku. Smrdí. Radšej tam nepôjdem týždeň. Aj vychodím. Dobre, to je jedno, ja to nebudem hovoriť. No. Asi tu? Áno. Tak, fajn, môžeme ísť. Jupi! Tak ja stajem za stoličky. Tak, poďme. Nevieme prečo, ale segra zmizla členka. Áno, keď sme ju vybrali, tak akože to si nevšimujeme, ten dom tu není. Tak sme tu, poďme. Sa teším. Ja si chcem Dobrý to- deň. Plišáčika vytiahnuť. Tu ešte není, to pôjdeme tam neskôr, OK? Aha, dobré. No, my si prosíme 3 lístky. Áno, hneď to bude. Chcete si kúpiť nejaký suvenír? Nie? Tak fajn. Tak tu máte peniažky. Akože majú tie lístky, len to nebudem dávať teraz, nebudú držať. Si asi kúpim šiltku, mami. Počkaj, ja skúšam, že či mi slúši. Nedrž to. Akože. Nie, bracho, neber mi to. To fakt si to neviem dať na hlavu. Mami? To je jedno. Keď nebudem skúšať. Áno. Mohol by som takú mimozenčku, túto čapočku. Tuto? Áno.
A chceš ju takto? No, asi nie, tam mi neslúži. Takže môžeš si ju zobrať, to nevadí. Toto by ti slúžilo na ten tvoj lások. Segra, nechaj toho. Tu je mapa, môžeme sa pozrieť. Tu je takýto vagónik, tak poďme. Ďalej teda. To je vecku. Ty si doma bola na vecku, ja viem. To si môžeš vyhrať písacika. Ja si tu posedím trošku, OK? Ja ťa porazím, brácho. To sa uvidí. Dala som to. Tak si vyberia ako pivo. Pardon, tu je strašne tvar nemám. Mne sa páči toto. Dajme si odvetu. Tak ja. Ale nie, chcel som mať ďalšieho plišaka. Ja si berem asi mimozenšťaníka. Fajn, dohrali ste deti? Mami, vyhrala som mimozenšťana. Vyhral. Pardon. Super. Tak fajn. Obidva ste sa vystriedali. Počkajte. Môžete tu ísť obidvaja. Môžeme ísť takto spolu. Ja chcem ísť na prvý výkon. Na plný výkon. Ja, to je príliš rýchlo, dáme trošku menej. Tak. Jupi. Juhu. Ten plišek im tam normálne visí. Akože to visí. Au. Prepáč. Jo. Juhu. Nie, potom. Super. Dobre. Poďme na ďalšie. Ďalšie nasleduje. Pardon. Čo nasleduje? Ďalšie ide toto. Ďalšie ide vrtuľka. Mušľa, alebo čo to je? Tak, sme tu. Ja chcem si vyťahnuť plišáčika, môžem? Áno. A už do toho dali peniaze, on to nejde. Tucha World. Tak, môžeš si ho vyťahnuť. Jo. Ja si potom tiež vyťahnem. No tak tak ja chcem tohto. Tak si ho skúsim vyťahnuť. Radšej pôjdem celkom na bok. Toto mňa. Čo chceš, bracho? Delfínka. Tak si ho skús vyťahnuť. Mám ho. Na prvý pokus. Super. Hop. Tak poď. Teraz ja si vyťahnem, ja som tú hviezdičku. Yes, mám ju. Dať sem, už to pôjde? Je sa To nejde. sekla ruka. Je zasekla ruka, pardon, tak mi to dáme jej. Neviem prečo, alebo ako sa to stalo. Ja idem sem. Ja s vami nepôjdem, nie je z takýchto kolotočov zle. Chceš ísť ty? Ja chcem ísť na žltý. Mami, podržíš mi jedného. Fajn, aby ti nespadlo a ty sa budeš tak držať. Tak ideme na to. Yes. Počkaj. Už to ide rýchlejšie. Takže to je rýchlejšie. Ale nie, čo ti stalo, môj mucko? On spadol, pretože je na to príliš malý. To bude sa kolotoč. Neboj sa, už pôjdeme domov, OK? Je sa sekla tá ruka. Nepláč, to bude dobré.
A ja by som to vykušala kojotota. Pôjdeme na budúce, dobre? Mhm. A týmto videjko už asi končí, pretože už to má cez 20 minút. Cez? No áno, trochu viacej. Cez 20 minút, no 20 minút do niekoľko sekúnd. Pokračovanie Pokračovanie bude. bude ďalšie, toto bol prvý diel, pardon. A bude sa to volať takto. Malá rodinka. Malá bohatá rodinka. A potom, keď to skončí, bude to mať asi niekoľko dielov. Už sa pletieme. No, Nevieme úplne povedať, ako ma sa bude baviť, no takže môžeme povedať tak akurát. Čau!